Ahojte ľudia. Znovu situácia, tentokrát nie je taká situácia, že mi nezvonil ráno day, takže mám bus o 7:12. Autobus do svojej školy do mesta. Je to 30 km stihnúť. Takže tak nejako budem rád odber. Cvične, keď budem v škole. Zotriem na buske. Čaute. Dobrý ľudia, stiel som autobus, takmer Rožňava, stredná škola, čulišná. Ak by ste chceli vedieť, že študám, potom z toho výučný list a ďalej pokračujem v tom, že si ešte urobím 2 roky na stav a potom vlastne už som ako profesionál, ešte tak nejako máte sa. Dobre, dorazil som do Rožňavy, zdravý, neozdrataný a neviem čo. 10, takže idem do obchodu. Takže mám najbližšie Tesco, do Teska. No, za odber, follow a tak ďalej, čaute.